Micelárna voda. Tento produkt je úžasným doplnkom ku základnému hygienickému návyku, tzv. Dvojfázovému čisteniu pleti. Používa sa veľmi jednoducho, zoberieme navlhčený tampónik vodou, nastriekame na ňo priamo micelárnu vodu, zoberieme a prejdeme po pleti mimo očného okolia. Takže týmto si zozbierame všetky nečistoty na povrchu pleti. Táto micelárna voda funguje ako voda. To znamená, že používa sa ako predskokan dvojfázového čistenia pleti. Čo to znamená? Jej účinné látky sú v takom množstve, že sa zgrupujú do častíc, ktoré sa volajú micely, a tieto micely fungujú ako taký magnet na nečistoty. Nie je potrebné micelárnu vodu oplachovať, nie je potrebné nejakým spôsobom mechanicky vlastne šúchať po pokožke a ani oplachovať, ako som spomenula, jednoducho zozbierať nečistoty a následne za tým použiť nejaké čistenie podľa vášho výberu, vášho typu pleti. To znamená, že tu už odmastíme pokožku. Základným hygienickým návykom je práve to čistenie pleti. Veľmi veľa žien zanedbáva tento krok, a pritom to čistenie pleti nám otvára pokožku na to, aby bola schopná prijať všetky vitamíny v tých nasledujúcich krokoch, ktoré sú masky, peelingy, séra, hydratačný krém. Preto ja odporúčam buď celoročne, alebo v náročnom období, keď športujeme, zaťažujeme pokožku v lete, keď sme pri mori, jednoducho zobrať si k tomu svojmu čisteniu pleti, si pribaliť vždy aj micelárnu vodu a použiť ju ako taký predskokan práve pred svojim čistením pleti, ktoré nám rozpustí aj tuky. Micelárna voda nám nerozpúšťa tuky, tá nám pripraví pokožku na to, aby sme ju mohli odmastiť. To znamená, zozbiera ten mas, pot, prach, vplyv rôznych voľných radikálov na pokožku a je úžasným doplnkom ku čisteniu pleti. Vrelo odporúčam a teším sa na vaše spätné väzby. Nezabúdajme, do okolia očného nie je možné micelárnu vodu použiť a nie, žiadna micelárna voda sa nehodí do očného okolia, pretože tu potrebujeme niečo špeciálne. Teším sa na spätné väzby.